Na poslednom veľkom Apple evente s pod názvom Let Loose objavili nové iPady, nový čip a nové doplnky. Už od prvých oznameniach ohľadom eventu nám bolo všetkým jasné, že sa Apple sústredí na nové iPady a príslušenstvo ku ním. Ak ste túto konferenciu náhodou nestihli, dnes vám predstavím všetky novinky a povieme si o nich niečo viac. Začneme hlavnou novinkou a to je iPad Pro M4, ktorému Apple venoval asi 80% celej konferencie. Prvý Apple produkt s najnovším čipom série Apple Silicon. O 50% rýchlejšie CPU a až 4 krát výkonnejší ako posledný M2 čip u iPadov Pro. Celý iPad je extrémne tenký a to až okolo 5,1 mm u 13-palcových zariadení a 5,3 mm u 11-palcových zariadení. Tento iPad prichádza v dvoch sfarbeniach a to sivá a klasická vesmírno šedá. Môžeme sa presunúť k displeju, čo bola taktiež veľká časť celej konferencie. A to tak, že má iPad poprvýkrát OLED displej, jasnosť obrazovky siaha až na 1000 nitov a pri HDR až dokonca na 1600. Čiže dokonca až 3 krát viac ako posledné MacBooky Air. Tento displej nesie pomenovanie Ultra Retina XDR, čo znie celkom zaujímavo a úprimne to vyzerá, že spravili fakt dobrú obrazovku na také zariadenie. Či už na filmy, hranie hier a všetko, čo vám treba. Cena tohto zariadenia sa začína na $999, samozrejme za tú menšiu verziu a základnú konfiguráciu, čo je poprvýkrát 256 GB. Samozrejme cena sa môže vyštvrať až na trojnásobok ceny a aj viac. Samozrejme treba s tým rátať, že sme na Slovensku, kde je iba v podstate resell, takže tie ceny budú aj základné o niečo viac. Čo sa týka kamier, tak áno, sú tam. 12 megapixelová zadná, široká kamera a možnosť 4K ProRes videí, čo je dobrá schopnosť pre niekoho, ale keď už vám treba na niečo kameru, tak väčšinou aj tak využijete svoj mobil, nie iPad. A do toho ešte aj 12 megapixelová Landscape ultra široká predná kamera. Na video hovorí a FaceTime je dokonalá. Taktiež sa viac dbalo na možnosti oblasti tvorby, či už videa, audia, grafiky. A vďaka novému čipu sa odomknú ďalšie funkcie, ktoré doteraz na iPadoch neboli možné. Alebo aspoň neboli tak dokonalé. Spomínali sa do toho aj najznámejšie aplikácie a do toho Final Cut pre iPad verziu, Logic Pro pre iPad verziu a Procreate. Čiže pre pokročilejšie projekty a kreatívnejšie mysle začína byť tento iPad naozaj akože dobrá vec. Ale ja tento človek nie som a ani veľa z vás, takže tento iPad zase pre vás je úplne zbytočné vyhodiť za tisícky eur. Ale veľmi sa mi páči celý pokrok, ku ktorému iPady smerujú. Pretože ľudia ako videotvorcovia, audioproducenti, DJ, grafici, fotografi, tak už im nebude treba žiadne pokročilejšie notebooky alebo desktopové setupy a bude im stačiť jedno jediné zariadenie, ktorým je iPad. Momentálne mi príde, že iPad Pro už je naozaj limitovaný iba jeho softvérom. Možno sa to za mesiac na WWDC konferencii zmení, čo je v jednoduchosti konferencia, kde sa preberajú operačné systémy zariadení Apple. Ale úprimne aj bez toho sa z toho naozaj stáva šikovné zariadenie, ktoré ponúka veľký potenciál pre tých, ktorým to treba. Ďalšia novinka, na ktorú som myslel, že Apple bude dá trošku väčší dôraz, nakoniec toho bolo asi 2 minúty, tak je nový iPad Air, ktorý upgradeol z predošlého M1 čipu na tohtoročnú M2. Ten je až 50% výkonnejší a po prvýkrát máme k dispozícii iPad Air v dvoch veľkostiach. Takisto ako pri Pro produktoch 11 a 13 palcový. To je skvelá zmena, pretože viem, že veľa ľudí preferujú čo najväčšie iPady, preto aj keď si vyberali, tak bohužiaľ siahli Pro za 1000 niečo eur, lebo chceli mať čo najväčšiu obrazovku. Teraz ušetríte možno 200-300 eur, čo nie je veľa, ale aj tak sa to ráta. Takže aby bolo jasné, základný 11-palcový iPad Air začína na $599 s jeho základnou konfiguráciou, čo je 128 GB, čo nie je až tak ako Pro, ale aj tak je to super. Čakal som 64, čo už by bolo naozaj úplne smutné od Apple, ale očividne myslia aj na nás, takže. A jeho väčšia verzia 13-palcový iPad Air začína na $799. Takisto za 128 GB konfiguráciu. K dispozícii máme aj 4 nové farby, ktorá je modrá, fialová, Starlight a sivá. A to je vlastne všetko ku iPadu Air. Čiže okrem nových farieb, nového čipu a novej veľkosti je to asi ten istý starý iPad Air. Ale úprimne myslím, že ak sa rozhľadáte po nejakom novom iPade, samozrejme nechcete tú Pro verziu, ale nechcete ani základnú 10. generáciu, ten base model, iPad Air je proste zlatá stredná cesta. Ale tu už je opäť otázka, či pôjdete rovno po tomto najnovšom,
Ale úplne si myslím, že ak máte nejakú možnosť lacnejšie kúpiť starý iPad Air M1, tak určite by ste mali ísť do toho. Na tom iPade, pokiaľ vám nejde samozrejme ešte o tú veľkosť, neuvidíte ani rozdiel. A ak na tom ušetríte, tak je to len vo váš prospech. To zariadenie je naozaj akože skvelé. Ako hovorím, zlatá stredná cesta medzi všetkými iPadmi. No naozaj si premyslite, či je ten najnovší za tú cenu to práve pre vás. Máme obrovský veľký iPad line-up, takže si vyberie každý. A na záver sa vrhneme na vylepšené doplnky, ktorou je Magic Keyboard a Apple Pencil Pro. Nová klávesnica k iPadom ponúka väčší trackpad, potom function bar s funkciami podobne ako na MacBook klávesniciach a má dve nové farby zladené k iPadom Pro. Pre 11-palcové zariadenia to začína na $299 a pre 13-palcové na $329, čo je aj tak stále strašne veľká cena za kryt klávesnicu. A nové Apple Pencil Pro, s ktorým sa Apple celkom vyhrali, prináša niekoľko nových funkcií, možnosť nastavovania cez už rovno pero, haptiku, pokročilejšie funkcie, custom skratky. Ak ste proste grafik, tak verím, že toto naozaj využijete a uľahčí vám to veľakrát prácu, ale opäť pre bežných užívateľov ako sú študenti, alebo vám to proste iba treba na nejaké poznámky, tak vám to netreba. Cena tohto nového Apple Pencil Pro začína na $129. A na záver pre konferenciu nám Apple oznámil ešte jednu vec, čo podľa mňa potešilo najviac ľudí, a to je to, že iPad základný, momentálne 10. generácia, sa bude odteraz predávať za $349. To je skvelá novinka, ešte dostupnejší iPad, veľmi schopný. A ako už hovorím niekoľko rokov, keď proste niekomu treba iPad na základ a chce mať iPad, ten základ je viac ako dosť. Netreba vám pro funkcie, netreba vám neviem aké možnosti. Základný iPad dokáže to, čo iPad Pro, len v o dosť menšom meritku. Samozrejme nebajme sa, ako som už hovoril, o tých najviac pro funkciách, ale tie pro funkcie využije 1% užívateľov. Takže týmto to ukončili a týmto to ukončím aj ja. Verím, že sa vám toto video páčilo. Kľudne mi dole napíšte vaše pocity ohľadom tohto Apple eventu a my sa vidíme na budúce. Majte sa.